Dobre, takže čaute a vítajte pri mojom videu. Bude sa týkať ohľadom toho, čo sa bude natáčať na channel a takto. Takže prvá vec, na channel budem natáčať LOLko a proste, no hlavne asi to LOLko, neviem, uvidím, čo sa vám bude páčiť, dajte nápad do komentu alebo proste takto, keď niekto bude náhodou komentovať video. Lebo fakt, keď poviem, že napíšte, čo chcete, aby som natáčal a nikto nenapíše, tak si natočím vlastne, čo ja chcem. Takže asi takto to bude fungovať. Ďalej, keď sa mi podarí, tak budem dávať aj nejaké dubstepy alebo blížovky, niečo také, alebo nejakú proste hudbu, ktorú vytvorím. Neviem, či budem robiť s kamarátom, alebo keď sa budem proste nudiť. Takže takto. Kebyže sa pýtate, v čom budem robiť v FL Desine. To je asi také zložitejšie pre mňa, ale ešte jeden zložitejší program, kamarát mi ho ukázal. Je to proste to niekde z inej galaxie, takže ja by som toto. Takže čo by som ešte viac mohol povedať, no. Vidíte, cover foto ešte nemám, je to z toho dôvodu, že teda vlastne ho mám, ale tak trošku YouTube nechce zobrať a je tu to, že ja som ho spravil 3-krát, potom som sa nasral, vykašľal som sa na to. Keď sa mi ho podarí konečne spraviť na ten formát, ktorý YouTube zoberie, aby to vypadalo pekne na tom channeli, tak to tam dám, ale fakt teraz to tam nedám určite. Dobre, takže ďakujem, že ste si pozreli toto video, keď ste si ho vôbec pozreli do konca. Pre tých, čo si ho pozreli až do konca, tak dajte like určite. Nezabudnite zdieľať, komentovať. Budem najradšej za tie komenty. A teším sa vás pri ďalšom videjku. Salut!